Predstav si, že stojíš v noci uprostred lesa. Je úplná tma a niekde medzi stromami niekto počúva. Nevieš kto, nevieš koľký, vieš len to, že ak zakričíš, prezradíš svoju polohu. To nie je horor, toto je logický model vesmíru. Naša galaxia obsahuje podľa odhadov 100 až 400 miliard hviezd. Vesmír má 13,8 miliardy rokov. To znamená, že ak sa inteligencia objaví čo i len zriedka, mala miliardy rokov nás predbehnúť. Stačilo by, aby sa jedna civilizácia šírila rýchlosťou len zlomku rýchlosti svetla a za niekoľko miliónov rokov by mohla preskúmať celú galaxiu. Nie miliárd, miliónov. To je zlomok jej veku. A predsa, keď sa pozráme hore, vidíme ticho. V roku 1950 sa fyzik Enrico Fermi počas obeda spýtal otázku. Kde sú všetci? Nešlo o filozofiu, išlo o rozpor medzi pravdepodobnosťou a realitou. Ak je vesmír veľký a starý, mali by sme vidieť stopy. Nie návštevy, stopy, sondy, energetické anomálie, umelé signály. Frank Drake sa v roku 1961 pokúsil tento problém zapísať do rovnice. Nie ako dôkaz, ako rámec. Ak dosadíš rozumné hodnoty pre vznik hviezd, planét a života, vychádza, že by sme nemali byť jediní. A ak nie sme jediní, potom ticho nie je samozrejmosť. Naše rádioteleskopy počúvajú oblohu 10 ročia. Hľadáme úzke frekvenčné pásma, ktoré by príroda nevytvorila. Zatiaľ nič, čo by bolo potvrdené. Žiadny opakovateľný mimozemský signál, žiadna jasná technologická stopa. A tu sa problém láme. Možno sa pozeráme nesprávne. Možno nie je chyba v technike, možno je chyba v predpoklade, že inteligentné civilizácie chcú byť viditeľné. Ak by prežitie záviselo od toho, že o vás nikto nevie, potom ticho nie je záhada. Je to stratégia. A ak je to stratégia, potom každý, kto sa ozve, robí chybu. Ak je vesmír les, potom najdôležitejšia otázka neznie, koľko je tam civilizácií, znie, aké stratégie prežijú. Predstav si, že každá technologická civilizácia prejde rovnakou fázou ako my. Objaví rádio, začne vysielať, o pár desaťročí neskôr má schopnosť posielať silné úzko smerované signály do hlbokého vesmíru. A zároveň si uvedomí, že nevie, kto tam vonku je. Tu vstupuje do hry teória hier. Nie ako sci-fi scenár, ale ako model rozhodovania v prostredí neistoty. Ak nevieš odhadnúť úmysly druhej strany a cena omylu je vyhladenie, potom aj malé riziko je nepriateľné. V takom prostredí sa bezpečnou stratégiou stáva minimalizovať svoju viditeľnosť. To je jadro hypotézy temného lesa. Nie je to dôkaz, nemáme pozorovania nepriateľských civilizácií, máme iba fakt, že vesmír je starý a tichý. Model temného lesa hovorí, možno prežijú iba tí, ktorí sa naučia mlčať. Premysli si to z pohľadu času. Rádiové signály zo Zeme unikajú do vesmíru približne 100 rokov. To znamená, že bublina našej prítomnosti má polomer asi 100 svetelných rokov. To je len nepatrná škvrna v galaxii širokej okolo 100 000 svetelných rokov. Zatiaľ sme takmer neviditeľní. Ale to sa môže zmeniť. Ak by civilizácia o 1000 alebo 1 000 000 rokov staršia analyzovala oblohu systematicky, mohla by rozlíšiť anomálie. Umelé spektra, neprirodzené pulzy. Otázka nie je, či je to technicky možné dnes, otázka je, čo je možné v horizonte miliónov rokov vývoja. A teraz kľúčový moment. Ak existuje čo je len malé percento civilizácií, ktoré reagujú na cudzie signály agresívne alebo preventívne, potom evolučný tlak uprednostní ticho. Tie, ktoré vysielajú bez rozmyslu, zmiznú. Tie, ktoré sa skryjú, prežijú. Po miliardách rokov zostane galaxia plná preživších, ktorí sa neozývajú. V takom modeli ticho nie je náhoda. Je to filtrovaný výsledok selekcie. A ak je selekcia reálna, potom sa musíme pozrieť na to, čo znamená byť viditeľný. Byť technologicky pokročilý znamená manipulovať s energiou. A manipulovať s energiou znamená byť viditeľný. Každá civilizácia, ktorá rastie, zvyšuje svoju spotrebu. My sme za posledných približne 200 rokov zvýšili energetický výkon o rádovo násobky. Spaľujeme paliva, svietime mesta, vysielame signály. A to sme stále len na začiatku. Ak by civilizácia pokračovala tisíce rokov, jej energetický podpis by mohol byť astronomicky výrazný. Fyzik Freeman Dyson v roku 1960 navrhol jednoduchú myšlienku. Namiesto čakania na správu by sme mohli hľadať prebytočné infračervené žiarenie, teda teplo, ktoré by produkovala pokročilá civilizácia, obklopujúca svoju hviezdu masívnymi energetickými štruktúrami. Nie ako sci-fi megastavby, ale ako fyzikálny dôsledok využívania veľkého množstva energie. Takéto objekty sme systematicky hľadali, zatiaľ bez potvrdeného nálezu.
To môže znamenať dve veci. Buď sú extrémne zriedkavé, alebo civilizácie, ktoré prežijú dostatočne dlho, sa naučia minimalizovať svoj energetický podpis, pretože výrazný podpis je maják. Predstav si noc na mori, ak zapáliš silné svetlo, nevidíš len ty ostatných, ostatní vidia teba. V temnom lese alebo na otvorenom oceáne platí rovnaké pravidlo. Čím viac svietiš, tým ľahšie si cieľ. Model temného lesa tvrdí, že technologická vyspelosť nemusí viesť k väčšej viditeľnosti. Civilizácia, ktorá chápe riziko, môže cieľene znižovať svoje astronomické anomálie. Nevieme, či sa to deje, nemáme dôkaz o skrytých megaštruktúrach ani o kozmickej paranoji. Máme len fakt, že obloha neukazuje jasné technologické majáky. Ak ťa zaujíma, ako by taká energeticky pokročilá civilizácia vôbec vyzerala a aké stopy by zanechávala, rozobrali sme to detailne v samostatnom videu o Dysonových sférach. Tu je však podstatné niečo iné. Ak je viditeľnosť riziko a ak prežívajú len tí, ktorí riziko minimalizujú, potom galaxia môže byť plná civilizácií, ktoré sa rozhodli nebyť nájdené. A teraz prichádza nepríjemná otázka. Čo robíme my? Od približne roku 1920 unikajú z našej planéty rádiové vlny. Najprv slabé, potom silnejšie. Televízne vysielanie, radar, vojenské systémy. Dnes sú mnohé signály smerovejšie a úspornejšie, ale stopa existuje. Naša rádiová bublina má dnes polomer približne 100 svetelných rokov. To znamená, že každý, kto sa nachádzal v tomto objeme a mal dostatočne citlivé detektory, by teoreticky mohol zaregistrovať, že tu niečo nie je prirodzené. V roku 1974 bol z observatória Arecibo vyslaný silný úzko zameraný signál smerom ku hviezdokope M13. Trval menej než 3 minúty, bol to symbolický experiment, nie pokus o reálnu konverzáciu, ale bol to akt vysielania. Akt, ktorý hovorí sme tu. Nie všetci vedci s tým súhlasia. Stephen Hawking opakovane varoval, že kontakt s technologicky vyspelejšou civilizáciou by nemusel byť priaznivý. Astrofyzik David Brin kritizoval aktívne vysielanie správ do vesmíru bez širšieho konsenzu. Tvrdil, že rozhodnutie za celú planétu by nemala robiť úzka skupina nadšencov. Na druhej strane stojí napríklad Jill Tarter zo SETI. Argumentuje, že naše signály už aj tak unikajú a že pravdepodobnosť okamžitej hrozby je extrémne nízka. Galaxia je obrovská. Vzdialenosti sú gigantické. Fyzika neumožňuje rýchle cestovanie ani okamžité útoky. Tu je dôležité rozlíšenie. Nemáme dôkaz, že niekto počúva, nemáme dôkaz, že niekto reaguje agresívne, máme len neistotu. A v prostredí neistoty sa stratégia stáva kľúčovou. Ak je model temného lesa správny, potom najrizikovejšie obdobie civilizácie je moment, keď si uvedomí, že nie je sama. A zároveň ešte nevie, aké pravidlá tam vonku platia. To je fáza, v ktorej má technológiu na vysielanie, ale nemá skúsenosť. Možno je vesmír ticho, nie preto, že je prázdny, možno je ticho preto, že tí, ktorí pochopili riziko, stíchli. Otázka teda neznie, či by sme mali hľadať, hľadanie je pasívne. Otázka znie, či by sme mali aktívne kričať do lesa, ktorému ešte nerozumieme. A kým nemáme odpoveď, každé vysielanie je experiment s neznámym výsledkom. Ak je vesmír naozaj temný les, potom ticho nie je sklamanie. Je to výsledok selekcie. Predstav si miliardy rokov, civilizácie vznikajú, objavia energiu, komunikáciu, technológiu. Niektoré vysielajú, niektoré experimentujú, niektoré riskujú. A niektoré sa naučia, že najbezpečnejší spôsob, ako prežiť, je znížiť svoj podpis na minimum. Po dostatočne dlhom čase môže zostať galaxia plná preživších, ktorí sa neozývajú. My sme v lučnej fáze len približne 100 rokov. To je zlomok sekundy na kozmickej časovej osi. Nevieme, aké pravidlá tam vonku platia, nevieme, či niekto počúva a nevieme, či mlčanie je múdrosť alebo zbytočný strach. Vieme len jedno. Ticho vesmíru nemusí znamenať, že sme sami. Môže znamenať, že tí, ktorí pochopili hru, sa rozhodli nehrať ju nahlas. A ak chceme pochopiť, prečo niektoré civilizácie možno nikdy neprežijú svoju vlastnú hlučnú fázu, musíme sa pozrieť na ďalšiu otázku. Existuje vo vesmíre tzv. Veľký filter?